Ježišmariat, a ty si na čo bereš ten palica? Daj ho ven, však to nepotrebuješ. Prvý deň nikdy nebývaj telocvik ve škole. Aj tak nemáš ešte trenírky, ty červené, ani to bílé tričko. Nepočul si, čo si hluché? Daj to ven. No, to nepotrebuješ, môj, tak. Tu máš pekne. Ale za to desáta bude. Jak by sme? No. Pán Prcko, a kvietoček pre pani učiteľku máte? Viete, karafiáti, chryzantémku. Čo? Jaké chryzanténku? No to ešte tak. To môj staré má obhádzaný hrob celým chryzanténkami. To keby si z chryzanténu došiel, tak by si myslel, že ju chceš pochovať, tú pani učiteľku. To nie. Preboha, Margit, no. Koho zas chcete pochovávať? Ale nikoho, tuto vypravujeme akurát do školy nášho Prcka. No, víš čo, ty dáš pekne pani učiteľke rúžičku. Podívaj, ja osobne som odrezala z nášho plota. To jej odovzdaj, dobre? Prcinko, počúvaj ma se. Alinko ti dá teraz veľké životné rady. Prco, svet je zlý. Ty sa hlavne nemôžeš podvoliť čikanu, víš? Keď sa raz podvolíš, tak už ideš, konec. Desátu si braň vlastným telom. Keby bolo, treba použiť aj násilie. Ja som počul, že dneska je na škole vača šikana jak base. No, a ja som počul, že točia tam porno na tých záchodkoch, áno, s tými mobilmi. No. Kde točia porno? Neblázni, tuto Margi čítala nejaké blbé noviny. Ale nečítala som blbé noviny. A ozaj, to nič. Prosím to, však ty budeš mať teraz novú učiteľku. Áno, došla tam nová učiteľka. Že neuveriteľne atraktívny, mladý žena došla. No vraj, jak Gina Lolo Brigida. Vraj, chlapi chodia po škole normálne s rukou v nohavicách a vykrikujú Gina, Gina. Prečko, počkaj, no keď je tak, však ja mám o teba strach. No. Ja ťa tam radšej pôjdem odprevadiť osobne. Ja ti zeberem ružičku a ty zebereš tašku. A ty si sa kam vybral? S ružou v ruke. Ja kam vybral? Však došli ty autobuse. 40 autobuse, no povedz. Áno, 40 autobusov z Anglicka. Aha. 40 autobusov z Anglicka a my dávame veľký dar Prckovej škole. Jeden autobus anglický. A to musíš ísť osobne? No jasné, že osobne, však musím odovzdať veľký dar, však to má 22 metry. Tak fajn, tak ideme. Prcko, podaj obedárik Alinkovi, ja vezmem tú rúžu. Počkaj, Pipino, ty ideš ako s nami? A však si povedal, že musíme ísť odovzdať ten dár, ne? Alinko, ja tam nemôžem chýbať. A navyše, ja sa veľmi rada zoznámim s tou atraktívnou mladou učiteľkou, aby si mal menej povinností. Ty budeš mať toľko starostí s odovzdávaním daru. Poďme. Prcko, môj zlatý, a neurob mi hambu, dobre môj? No, tak bežkaj, nech sa ti darí, pekný deň. Bože, jaké by to bolo dnes, keď som prvýkrát išla do školy s mojím malým sósom. To sme 4 kilometre šlapali takto pešo, dvakrát lokálku a potom sme prišli pred školu. No a ja som bola tak roztečená, ja som si vtedy vlastne uvedomila, že nemám sukňu. Ja som si zabudla obliecť sukňu. No, zabudla. No fakt. No mala som na sebe len tie moje obľúbené, tie bombiše, také tie krémové. No sos za mňa veľmi hambil. Ale ja som ho zebrala, tak som ho privinula, pohľadila, hovorím, sosko môj malý, za mamku sa ty nikdy nehambi. Tak som ho pohľadila. Jaj, ty naše deti zlaté.